Vítajte v kuchyni Lidla. Tentokrát si spolu uvaríme výborný recept. Budú to morčacie prsia špikované slaninou a sušenými paradajkami. Tak sledujte a varte s nami. Pusme sa rovno do práce. Fazulu sme si dali variť. Je samozrejme deň vopred namočená a varíme ju s bobkovým listom. Budeme pokračovať s prípravou mesa. Krásne morčacie prsia očistíme. Do mesa urobíme otvory. Slaninu nakrájeme na kúsky, ktoré vkladáme do otvorov. No a to isté zopakujeme so sušenými paradajkami. Paradajky nakrájeme na menšie kúsky a vložíme do otvorov. Rozohrieme panvicu, na ktorej meso opečeme zo všetkých strán. Prilejeme olivový olej, chvíľu počkáme, kým sa nerozohrie. Medzi tým meso poriadne okoreníme a osolíme. Olej máme rozohriatý. Môžeme začať meso opekať. A kým sa meso pekne opečie, začneme s prípravou zeleniny na fazulové ragu. Tak budeme potrebovať cibulu nasekať nadrobno. Dávame pozor. A meso priebežne obraciame. Zoberieme druhý kastrol. Rozohrieme. Pridáme olivový olej. Chvíľu počkáme, kým sa olej nerozohreje. Nasekanú cibulu pridáme do kastrola. Osolíme. Okoreníme. A restujeme. A medzi tým sa nám meso pekne dopieklo. Zoberieme zapekaciu misu. Meso preložíme do misy, pridáme trochu vody a dáme dopiecť do rozohriatej rúry na 200 stupňov približne na 40 minút. Je dobré počas pečenia meso polievať vlastnou šťavou, vlastným výpekom, tak aby nám zostalo šťavnaté. No a pokračujeme s prípravou zeleniny na fazulové ragu. Teraz nakrájeme baby mrkvu, stačí takto cez polovicu. Dáme k cibuli. Ďalej si nakrájeme slaninu na malé kocky. Dáme k zelenine. Opäť mierne osolíme, okoreníme. Ďalej nakrájeme očistený stonkový zeler. Nakrájeme ho na podobné kúsky, ako je mrkva. Pridáme čerstvý rozmarín a základ dusíme za občasného miešania, kým nepustí šťavu. Opäť, ak je treba pridať olej, pokojne môžete priliať. Teraz sa pozrieme na meso a prelejeme výpekom. Vonia výborne, čo skoro bude hotové. Fazulu máme dovarenú, predsedíme. Vrátime do hrnca. K fazuli pridáme pripravený základ. Premiešame. A podlejeme smotanou.
A ja tam pridám ešte jeden nastruhaný cesnak, pretože mám rád tú cesnakovú chuť. Premiešame, stiahneme z ohňa a ragu máme hotové. Meso máme dopečené, vyberieme z rúry a preložíme na tanier a zakrieme alobalom, chvíľu ho necháme odstať. Tak šťavu ešte veľmi rýchlo zredukujeme, zoberieme panvicu, rozohrieme a výpeč prelejeme. Pridáme kúsok masla, tým sa výpek mierne zahustí. No a veľmi krátko povaríme. Môžeme začať servírovať. Na tanier najskôr naberieme fazulové ragu. Teraz odkrojíme porciu mesa. Pokiaľ jeden sa vám zdá málo, tak pokojne a dva. Omáčku ochutnáme, tak je treba dosolíme. Ale väčšinou tieto výpekové omáčky sú dostatočne výrazné. Pridáme ešte trochu umyté a osušené rukoly. No a na záver prelejeme výpekom. Tak vonia to naozaj výborne. Dnešný recept máme hotový. Ja sa teším, kedy ho konečne ochutnám. Pre vám všetkým dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.